Dobrý deň, volám sa Ema Semenišinová a dnes by som vám rada prečítala svoj preklad textu od Jill Milroyovej a Gladys Milroyovej s názvom Dingo's Strom z anglického originálu Dingo's Tree. Bol horúci deň a všetky zvieratá sedeli pod svojimi stromami. Dingo strom nemal. Skúsil sedieť pod strakyným stromom, ale tá ho odohnala preč. Tak urobil aj Emu. Môj strom už je plný, Dingo, povedal Emu. A tak či tak, ty máš peknú, chladnú jaskyňu, v ktorej môžeš sedieť. Ale nemôžem vidieť, čo všetci robia, keď sedím v mojej jaskyni, pomyslel si Dingo. To, že s ním nikto nechcel zdieľať strom, ho ranilo, obzvlášť preto, že on sa podelil so všetkým. Dingo sa sklesnuto potolkal späť do svojej jaskyne. Ja viem, povedal Dingo. Nakreslím si svoj vlastný strom a nikto nebude mať strom taký ako ja. Cítil sa šťastný, keď maloval strom na veľkom kameni pred svojou jaskyňou. Bol to pôvabný strom s množstvom konárov a listov, na ktorých sa nachádzali malé dažďové kvapky. Dingo bol na svoj strom tak pyšný, že si vedľa neho ľahol a zaspal. Keď sa Dingo zobudil, videl, že jeho strom začal rásť. Rástol a rástol, až pokým nezmizol na oblohe. Bol veľmi vysoký, ale nemal na sebe žiadne konáre a ani listy. Všetky zvieratá boli očarené, keď o tom počuli, ale keď Dingov strom videli, zasmiali sa. To nie je strom, Dingo, to je palica. No, to nie je to, čo som nakreslil, pomyslel si Dingo. Bol veľmi rozrušený, keď odčadiaľ prichádzali zvieratá, aby sa mu vysmiali za jeho čudný strom. V tú noc povedal Dingo o svojom strome jeho priateľovi. Pozrieš sa, či vidíš vrchol môjho stromu, mesiac? Spýtal sa Dingo. Pokúsim sa, povedal mesiac, ale je príliš vysoký aj pre mesiac. Dingo sa teda usadil vo svojom strome a dúfal, že má niekde vrchol. Ale stále ho mal rovnako rád. Zatiaľ, čo Dingo stále nemal žiadny tieň, mal veľa vody. Prišlo sucho a všetky vodné diela vyschli, okrem Dingovho, ktoré bolo vždy plné. Zvieratá sa spýtali Dinga, či sa môžu napiť z jeho vodného diela, pretože boli veľmi smedné. Dingo privítal každého. Bol rád, že sa môže podeliť, a ostatné zvieratá sa cítili previnilo kvôli tomu, že s ním nezdieľali svoje stromy a takisto preto, že si jeho strom podobajúci sa stĺp podoberali. Sucho neodchádzalo a zvieratá boli stále viac závislé na Dingovej vode. Ach, strom, povedal Dingo, všetci by mali mať vodu, nie len ja. Tú noc bol v krajine veľký cyklón. Stromy boli zničené a polámané, ale všetky vodné diela boli po okraj plné. Čo sa týka chudáka Dinga, jeho strom úplne zmizol. Dingo bol veľmi rozrušený, pretože si obľúbil svoj zvláštny strom. Hľadal ho všade, aj zvieratá pomáhali, ale jeho strom zmizol. Môžeš zdieľať s nami naše stromy, Dingo, ponúkli sa zvieratá. Hlavne straka sa cítila vinná kvôli tomu, že strom nechcela zdieľať už skôr. Nielenže s ňou Dingo zdieľal svoju vodu, ale straka často zbierala kúsky Dingovej srsti a ukladala ju do hniezda, aby ho udržala v teple. Prosím, sadni si pod môj strom, Dingo, trvala na svojom straka. Ja tak či tak žijem iba na vrchných konároch. Ale Dingo nechcel stromy ostatných zvierat. Chýbal mu ten jeho. Tú noc čakal Dingo pred svojou jaskyňou na kamaráta mesiaca. Prečo si rozrušený, Dingo? Spýtal sa mesiac. Môj strom zmizol. Ak ho vidíš, mesiac, povedz mu, aby sa vrátil domov. Ja ho mám rád. Ach, Dingo, tvoj strom je domov. Nakreslil si krásny dažďový strom, ktorý bude žiť v nebi, a keď bude sucho, vodné diela budú vždy plné. Dingo vedel,
že mesiac mal pravdu a za svoj strom sa cítil veľmi šťastný. Dingo si s úsmevom ľahol vedľa svojej skaly a zaspal. Ďakujem.